Zena pod frišnou nadešol tvoj čas. Ši adoptovaná. Všetko životne dôležité máš pobalené. Dobré piškoty sú tam. To je základ. Muro, je neopovaž na to z tej tašky ukradnúť. Mňau. A ostaj tam jesiť na co na jedzenie. Joj, preto tú ručku nevidím. Musím ju posunúť. Do mačaceho zadku tlustý som. Še nezmestím do tej tašky. Muro, ide stázi. Ty kocur nenažratý. Zena, ďalšia mačka, še si štúra do tvojej batožiny. Hahm. Pampinka, však im daj pokoj, naj sebe to užiju a najšie ponúkňu. Ja idem do super rodziny, tam mi poskytňu všetko, co mi bude treba. Samozrejme, všetko mi bude ce chybiť, ale bar zrada uvoľním mesto ďalšiemu tu v dočaske. Treba pomohnúť každému, kemu se dá. Vidíš, Pampi, jak rozumne utorí to ten pes? Z tvojej papuli by v živote taká múdrosť nevyšla. Volila si ty radšej ísť. Zena mi bude mocno chybať. Zena si pani fena. Večer prispĺne 13 razy na tvoju počesť. A zožerem jednu konzervu. Úplne celú. Zena, je, mne nebudeš veľmi chýbať. Som sa do teba zabuchol. Dáme ti ten starý obojok dole a nasadíme taký pekný folklorný, tebe to bude pasovať. OK? Maťku, ja som do tebe pav. Nolem daj Bošu. Ďakujem ti za všetko i celej tvojej rodine. Zena, čau. Šťastlivý život. si jedna vymakaná dočasná šestra.